tesnej blízkosti Košíc máme len jedno lyžiarske stredisko a tým je Jahodná. No a kedy sa sem vybrať, ak nie práve v takejto nádhernej zime? My sme s reláciou Téma vyšli do tohto mrazivého exteriéru, aby sme sa tu na Jahodnej mohli porozprávať s vedúcim strediska, pánom Jánom Petrocim, o tom, ako Jahodná funguje, možno o nejakých zaujímavostiach o práci v stredisku, možno aj trošku o tom, ako pandémia ovplyvnila život tu na Jahodnej. Neviem, či mám privítať vlastne teraz ja vás, alebo vy mňa. No ako ťažko povedať, vy ste tu začali, takže ja takisto môžem vás uvítať ako v mene vedenia strediska. Dúfam, že sa vám prostredie bude páčiť, alebo vašim divákom. Rozhodne sa nám páči, aj keď musím povedať, že z Košíc sme odchádzali zo slnečného mesta a tu predsa len tie podmienky sú trošku také, ako by mali byť v lyžiarskom stredisku. No dobre, poďme si na úvod povedať, ako by ste možno zatiaľ doposiaľ zhodnotili tú sezónu tu na Jahodnej. Čo sa týka tejto zimnej sezóny, v podstate sme začali s technickým zasnežovaním, keďže počasie a príroda nie je ku nám milostivá. To znamená, začiatkom decembra sme spustili zasnežovanie a 11. decembra sa nám podarilo otvoriť začiatočnícku alebo detskú zjazdovku s dvoma vlekmi. Postupne sme dosnežovali hlavnú zjazdovku, kde na štedrý večer skúšobne sme pustili do prevádzky jeden vlek a na nasledujúci deň sme spustili už ďalší vlek. Takže čo sa týka lyžiarskych podmienok, momentálne počasie nám praje, hoci z neba veľa toho nepadá, len nejakých 3 až 5 cm. Technickým zasnežovaním sme dosiahli približnú výšku od 40 až do 50 cm technického snehu. Takže lyžiarske podmienky momentálne sú veľmi dobré. Ľudia chodia, vidíme, že aj teraz vlastne takto na obed počas pracovného dňa ich je tu naozaj dosť. Ja som osobne čakala, že tu bude menej ľudí, ale zdá sa, že chodia aj takto cez pracovný týždeň. Cez pracovný týždeň nám začali lyžiarske kurzy, či už základné školy, alebo stredné školy, gymnázia. Chodia ku nám takisto deti z materských škôl, pre ktoré je vyhradená zvlášť lyžiarska škola alebo škôlka s pasovým dopravníkovým vlekom. A tá návštevnosť v podstate je celkom slušná túto sezónu. No však chvála Bohu po tej uplynulej sezóne, kedy ste teda museli byť zatvorení. Poďme sa trošku ešte pozrieť do takej histórie Jahodnej. Kedy vlastne vzniklo toto lyžiarske stredisko, možno pre Košičanov, ktorí nevedia? No, história lyžiarskeho strediska sa datuje ešte niekedy po vojnových rokoch, tuším. Bola tu tzv. Chata Otília. Uh-huh. Nejaký vojenský oddiel tu chodil lyžovať, trénovať. Potom neskôr sa robila prestavba tej chaty, ale v podstate v nejakých 50-tych, 60-tych rokoch a neskôr trochu sa postavil aj väčší lyžiarsky vlek typu Transporta, ktorý bol neskôr nahradený vlekmi typu Tatra Poma. Približne v roku 2000 došlo ku zmene vlastníctva alebo v podstate prevádzkovateľa lyžiarskeho strediska a odvtedy v podstate sú vybudované lyžiarske vleky typu Doppelmayr a v roku 2003-2004 bola Jahodná rozšírená o tzv. Novú zjazdovku s ďalšími dvoma vlekmi a taktiež s osvetlením a technickým zasnežovaním. Čiže to je tá, ktorá je tu za nami, to je tá hlavná. Hlavná zjazdovka je tu priamo pri nás. Nová zjazdovka je v podstate za nami. Momentálne je tam veľmi málo snehu, lebo je len prírodný sneh, takže zatiaľ sa tam neprevádzkuje. Na ňu som sa aj chcela opýtať, že v podstate ako je to s ňou, či tam lyžiari si možno ešte zalyžujú niekedy v budúcnosti, alebo ako to s ňou funguje. Ju asi umelo teda nezasnežujete, alebo sa vám to neoplatí, ako to je s ňou? Toho času ju ešte nezasnežujeme, lebo v
plánujeme spraviť ešte vyššiu vrstvu snehovej pokrývky, či už na detskom svahu, alebo na hlavnej zjazdovke, tak aby toho snehu bolo dostatok až, dajme tomu, približne do polovice marca. Takže, a pokiaľ toho snehu z neba nám nespadne, aspoň 20-30 cm, tak zatiaľ nie je úvaha, aj čo sa týka dátumu, lebo už je v podstate po 20. januári, tak pokiaľ nespadne viacej prírodného snehu, už nie je veľmi ekonomické zasnežovať túto novú zjazdovku. Dúfajme, že ešte do konca tej zimy naozaj niečo spadne, nejaký ten prírodný sneh. No. Vy tu na Jahodnej už fungujete, pôsobíte nejaký ten rok, nejaký ten piatok, ako sa hovorí. No. Ako to vy vnímate, čo sa týka toho prírodného snehu? Vidíte aj vy teda, že ho rok od roka menej a že toho zasnežovania naopak umelého teda je potrebného viac a viac? Áno, isté, že v podstate za tie roky, či už 10, 15, 20 rokov, toho prírodného snehu zvykne byť každým rokom menej a menej. Aj lyžiarske strediska v blízkom okolí a v podstate v nadmorských výškach, ktoré sa pohybujú, poviem od 400 do 600 alebo aj vyššie, ale sú trošku ďalej vzdialené od severných hraníc, tak majú veľké problémy, pokiaľ nemajú technické zasnežovanie. Takže sú doslova odkazané na zánik. Čiže čo sa týka toho dnes, jednoznačné prevádzkovanie je s technickým zasnežovaním. Bez toho sa prevádzkovať nedá. To v minulosti stredisko malo výrazne menej techniky, čo sa týka zasnežovania, lebo toho prírodného snehu nám napadalo bežne počas zimy pol metra, meter, niekedy aj viac. Že bolo treba veľmi často upravovať, hej, aj v noci, pokiaľ prišlo husté sneženie, či už cesty, parkoviska odhrnúť, aby zákazníci mohli prísť. Takže predchádzajúca zima bola veľmi dobrá, čo sa týka snehových podmienok, ale bohužiaľ tam zauradoval vírus niečo. Zauradoval a v podstate na Silvestra aj vyhlásením boli vleky na Slovensku zatvorené. Takže snehu aj bolo, ale otvorení ste byť nemohli. Koľko diel zasnežovacích vlastne máte k dispozícii? Tak čo sa týka zasnežovacej techniky, máme tu aj tyčový systém, aj ventilátorový systém. Takže kombináciou týchto technických zariadení v podstate máme, by som povedal, na plochu strediska dostatočné množstvo techniky, čo sa týka zasnežovania. Aké podmienky vlastne musia vládnuť, aby ste mohli vôbec začať so zasnežovaním? Musí to byť teplota pod nulou, alebo stačí okolo tej nuly? Teplota na zasnežovanie, v podstate najnovšie technológie, môžu už pri tesne pod nulou, pol stupňa, minus jeden stupeň, ale takéto ekonomické zasnežovanie sa začína pri minus 2,5, minus 3. Je tam viacej parametrov, ktoré v podstate musíte brať do úvahy. Je to samozrejme hej, v prvom rade tá teplota, potom je tá vlhkosť vzduchu, hej, takzvaný v podstate mokrá teplota, suchá teplota, ktorá je rozhodujúca pri tom zasnežovaní, aby sa vám nerobil ten sneh veľmi mokrý, aby sa dal potom tým snežným pasovým vozidlom pekne upraviť. Predpokladám, že to vôbec nie je lacná záležitosť, čiže aj z ekonomického pohľadu je asi takéto zasnežovanie dosť zásahom do rozpočtu strediska. Mýlim sa? Samozrejme, akože ceny zasnežovacej techniky sa pohybujú, poviem, nejaká tyč plus minus 5000 eur, ventilátor 15 až 30 tisíc eur a také snežné pasové vozidlo nové stojí aj cez 300 tisíc eur. Takže a to sa ešte nebavíme o tej prevádzke. Teda nebavíme sa o prevádzke na elektrickú energiu, ktorá išla hore. Nebavíme sa o cenách vody, ktorá je potrebná pre výrobu toho snehu technického. Takže sú to enormné náklady na prevádzkovanie strediska. Máte možno nejaké také číslo, že koľko litrov vody napríklad je potrebných na to, aby ste vysnežili túto jednu hlavnú zjazdovku? Áno, vieme, približne v podstate nám treba
12 až 15 tisíc metrov kubických vody, aby sme vedeli také minimálne množstvo na detskú zjazdovku a na veľkú, aby sa to dalo aspoň čiastočne sprevádzkovať. No ale to číslo treba minimálne zdvojnásobiť, respektíve strojnásobiť, lebo niekedy počas sezóny vám príde oteplenie, prídu dažde. Takže ten sneh sa musí znovu vyrobiť, znovu dosnežiť, aby ho bolo dostatok. Keď si zhrnieme celú tú sezónu zimnú v lyžiarskom stredisku, koľko zhotne takáto lyžiarska, takáto sezóna z rozpočtu? Ze všim všudy, so zamestnancami, s prevádzkou? Nepoviem vám to presne, ale sú to v podstate 10 tisíc eur vôbec na zasneženie. Ďalšie náklady sú prevádzkové náklady na elektriku, prevádzkové náklady na pohonné hmoty, maziva a samozrejme náklady na ľudskú prácu. Jasné. Je vôbec jednoduché tu na Slovensku zohnať tú techniku, ratraky, tie snežné diela a tak ďalej, alebo je to niečo, čo sa rieši niekde zo zahraničia, alebo ako? Ako sa nakupuje, kde kúpi človek taký ratrak? Každý prevádzkovateľ, keď má dnes peniaze, kúpi si čo len chce. Techniky je vo svete dostatok, či už zasnežovacej, alebo snežné pasové vozidla. Stačí mať kopu peňazí. Ale oplatí sa to stále na tej Jahodnej? Chodí, keď sú podmienky, tak chodí dosť ľudí na to, aby sa vám teda oplatilo vôbec spustiť tú sezónu? Keď je návštevnosť dobrá, tak tie ekonomické čísla sú v poriadku. Sú, by som povedal, akože v plusových hodnotách. Máte sezóny, keď vám príde teplé počasie, prídu dažde. Boli aj sezóny, ktoré boli vyslovene stratové, lebo jednoducho musíte strašne veľa zasnežovať, alebo koncom februára, v polovici februára zavrieť stredisko, lebo prišlo aj také oteplenie, že jednoducho ďalej sa nedalo prevádzkovať. Takže sú sezóny, ktoré sú stratové, sú sezóny, ktoré sú plusových číslach. Dúfajme, že tá tohtoročná bude rozhodne tá plusová. Čo všetko máte na starosti vy ako vedúci strediska? Čo je pre vás možno také najťažšie v tejto práci riešiť? No dosť dôležité je vychovať si ľudí, ktorí v podstate či už obsluhujú vleky, treba ich zaškoliť. Takisto obsluhovanie snežnej techniky, zasnežovacej techniky. Čiže treba tým ľuďom sa venovať, treba sa venovať technike, aby tá technika slúžila. Hej. Čiže v lete v podstate máme čas na to, aby sme si spravili nejakú tú údržbu, aby nám to zariadenie slúžilo počas zimy bez závad. Zamestnancov tu máte, koľko ich pracuje v stredisku a predpokladám, že to nie sú nejakí stáli zamestnanci. Máme zo pár stálych zamestnancov, kmeňových, a ostatní zamestnanci sú formou dohody alebo formou živnosti. V zime, pokiaľ majú stavební pracovníci a podobní menej práce, tak zvyknú ku nám prísť na výpomoc. Otázka, ktorú som sa možno mala spýtať úplne na úvod. Máte nejaké novinky v stredisku Jahodná? Niečo, čo, ja neviem, sa zmenilo alebo pribudlo od tej minulej sezóny? No myslím, že novinky nejaké nie sú tejto sezóny. Musíme nosiť respirátory, to je novinka. To je, áno. Lyžiari pri zakupovaní lístkov na vleky musia predkladať doklad, či už o preočkovaní, teraz najnovšie aj o pretestovaní môžu. Takže je to výhoda, dúfajme, že tých lyžiarov trošku ešte pribudne, že sa umožnilo aj testovaným, nielen plne zaočkovaným a po prekonaní, aby mohli si zaližovať. Dokedy by ste chceli potiahnuť túto tohtoročnú sezónu? Tak zvykneme prevádzkovať také tie lepšie sezóny približne do polovice marca. Mali sme sezóny, keď sme ťahali do konca marca, dokonca aj 1., 2. aprílový týždeň. Ale to už tie sezóny sú pár rokov za nami. Už je to minulosťou. No dobre, tak na záver asi môžeme ešte divákom povedať možno tie otváracie hodiny, alebo aj to, v akých hodinách môžete teda prísť na to večerné lyžovanie. Stredisko Jahodná je otvorené počas pracovných dní od pondelka do piatka od 9. do 16.
Potom každý deň nasleduje večerné lyžovanie od 17. do 21. hodiny. A počas sobot, nediel, respektíve sviatkov, fungujeme v prevádzke od 8. ráno. Super, tak dúfam, že aj týmto rozhovorom, aj pohľadom na stredisko, prinútime nejakých Košičanov, nech si prídu zaližovať a nech prídu stráviť čas do tohto prostredia, do prírody. Pán Petrovci, ďakujeme vám veľmi pekne. Dúfam, že sme vás, že ste nevymrzli tu s nami veľmi vonku. Nie, ja som na zimu zvyknutý, mne to neprekáža. Takže ďakujem aj ja za rozhovor a budem rád, keď tento záznam pomôže k zvýšeniu návštevnosti nášho strediska. Milí televízni diváci, ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. S reláciou Téma tu budeme pre vás opäť o týždeň a stretne sa s vami môj kolega Ondrej Behun. Majte sa krásne a dovidenia.